en sjans, spør alle hva jeg gjør da. Jeg hitter kløden som om hverdag var en lørdag. Så mange damer er og drikker og stopp på meg, så jeg lener meg tilbake. Ok, ljudje, ja som liker, a vítam vás u druhej časti hry Five Nights at Freddy's 3 v demo verzii. My sa zase mutneme Fungaia a ideme hľadať tú Springtrapa a dúfam, že ho nájdeme hneď rýchlo. A zatiaľ tu niekde není. Tak to skontrolujeme. Ok, mám si reboot, ale... Ok, už môžem dať exit. A ešte ten fungaj by mal do nejak... Kam ho to je? Už ho mám. Už bude každú chvíľku aktívny. Oh, aha, to je. Skúsim sa čo najviac na ňu kúkať. Ok, dáme reboot rýchlo. Je to strihne. Dobre, už by za chvíľku by to mal byť rebootnuté. Fúch. Dáme. Play audio. Je tu. Play audio, ok. A za chvíľku by tam mal byť Springtrap. Tu není. Lebo on by mal chodiť tam, kde dáme to audio. Hoj. Kámo to do tam, tam ho bol on bujne. A tu je. Tak tu ti dáme play audio. OK, play audio tam už zapnuté. Ja sa viem radšej tu kontrolovať. OK, rýchlo odlákam. Kámo, to som robil chybu. OK, dáme sme tam ventiláciu. Aby proste tam nebol ten spring... No nemôže tam... Už by tam nemal byť ten spring trap, ak sa... Nemýlim... By nemal byť... V tej... ventilácii. A tu mu zapnem audio. OK, štvrtá noc. A my sa ešte celkom držíme. Kam to niekde bol? Dám poje audio tu. Kamo, shit. OK, OK. Kamo, ja to neviem dať proste túto hru. To je mega ťažké. Nie. New Games, nech sa odhoriť ti. Á, okej, tu je strich. OK, už Fungaj dovolal. Takže, my už môžeme hľadať.
tu pána Springtrapa. Dáme si hneď takto perfektne. To sú všetko dáme. Ja hrám bez zvuku, takže ten audio nebudem vôbec potrebovať. A my si počkám to už hneď na takto štvrtá noc. Obo, kámo. OK, my už, a už ho môžeme hľadať. Perfektne, tu niekto bude už niekde. Len treba lepšie hľadať. Päť ráno. OK, prvá noc je easy. Aj na to, keď je tu neviem nájsť, ale už je 5 ráno. A pri mne není. OK, toto bolo celkom easy. Mango Quest. OK, celkom dosť easy. Hlavne toto. Bam, Ja som zvedavý, že čo bude po dvojke ako minihra. Ľudko. Ja si zatiaľ úplne všetko, dáme tu kamera systém. Ventilácia. OK, tak v pohode. A dám si tu reboot all. Celkom teraz to ešte máme v pôde. A my už si to môžeme exitnúť. A to je Springtrap už. Teraz je tu. My dáme play audio. No jak tam odíde proste. Kam kde? OK, úplne je niekde, kde no nebudem asi dobre vidieť. To znamená nič. Reboot all. Všetko úplne rebootovať.
Next Surgeon Reboot, yeah, please. Phew. Phew. O, niekamo. Tam niekto bol, tu si dáme audio. Teraz dám audio tu. Kámo, ty kokos, kde? Kámo, kde on môže byť, ty kokos? Dáme tu audio. Please, nám už 6. Nám už tam tých 6. Tu dáme to mango. Dáme ventilation reboot. OK. Dobre. A tu dám audio. Na teba sa im len tak kúkať. Som fakt zvedavý, čo spraví, keď sa na ňu budem takto kúkať. Som fakt zvedavý. Á, tak sa im toto. Počká, na čo to robím? Ja som dement. No tak. A zmizol. Jo. Dáme to audio. Kámo, please. Dáme druhú noc. A zatiaľ tu vôbec není. Kam to dáme? Myslím, že to môžeme v pohode dať. To už si to takto pokontrolujeme. Dáme tu play audio. Niečo nezaujíma nejako, ja to skúsim, že to proste, ja skúsim, že... Oh, ok, máme to. Máme druhú noc. V pohode. Čo? Ok, vyzerá to na točiku. A vyzerá také má brokovnicu. No už... A už tanier. Po toho si určíme ten ending, aha. Chápem, ale tu už video končí.